Pekný deň, milí diváci. Včera sme sa rozprávali so Svetlankou o radosti a dneska sa budeme baviť o trpezlivosti. Svetlanka, čo si myslíš, ako môže človek trénovať trpezlivosť s tempom adventného života? No tím, že advent je tu u nás a blíže sa Vianoci, každý z nás v myšlienkach rozmýšľa, čo rýchleje urobiť, čo ešte má, čo ešte nemá. Takže tam tá trpezlivosť je veľmi dôležitá. A dokonca trpezlivosť je to veľmi dobrá taká emócia vychovávať sám seba. Takže trpezlivosť žije v nás a my vďaka tomu takoju postoju, že všetko má svoj čas, že všetko má svoje tempo, ten kľud a tá trpezlivosť je ako vnútorná výchova pri každého človeka. A ja si myslím, že to pomáha aj mať trpezlivosť s inými ľuďmi, ktorí to majú inak nastavené, ktorí berú to tempo Vianoc, že treba rýchlo, aj s tými, ktorí to berú, tak teraz si chcem oddychnúť. A že všetko je to správne a nikto nie je lepší alebo horší a musíme mať trpezlivosť aj s tými ľuďmi na opačnej strane. A ako sa človek môže naučiť reagovať pokojnejšie, pomalšie? No, viem, že je hemisféra logická, kde tam treba počítať. Takže keď je tak vnútorne napätie, tak mal by počítať 1, 2, 3, 4, 5, alebo 99, 98, 97. Takže tam sa skľudniť vnútri. Áno, je dôležité, že vnímať vonkajší svet, keď on sa ponáhľa, tak vnímaj aj ten vnútorný svet, či ty sa ponáhľaš vnútri. A tedy treba akoby pestovať v sebe tú trpezlivosť. Toto je veľmi dobrá informácia, že áno, je to moje, alebo to ide zvonka. Naozaj musím mať 30 rôznych druhov koláčov napečených a musím mať stromček doma už 1. decembra a musím mať 10 darčekov. A všetko to, čo hovorí ten vonkajší svet, že takto má byť, mám to tak aj ja. A prečo je trpezlivosť náročná vo vzťahoch? Pretože často človek myslí, že on má pravdu a nevie aj vypočuť toho druhého do konca. Takže preto trpezlivosť treba pestovať vo vzťahu k tomu druhému človeku. No ty, keď máš vkľud vnútri, tak môžeš vytvoriť vkľud aj snarúži. No keď ty nemáš kľud a môže byť spokojstve vnútri, tak ty ho veľmi rýchlo nemôžeš prejavovať aj vonkajším svetom. Preto trpezlivosť je to veľmi dobrá vlastnosť, byť trpezlivým, no treba ho pestovať stále a stále. To určite áno a treba si aj uvedomiť, že tí blízki, oni nevedia čítať myšlienky, takže treba podľa mňa nemať len očakávania, že ako by sa mal zachovať, ale to aj povedať, byť otvorený vo vzťahu, nehanbiť sa, povedať si svoje, čo ja cítim, to je moja pravda. Prečo pomáha trpezlivosť aj udržať? No, človek, keď je vnútorne trpezlivý, tak on aj prejavuje také kľud, spokojstve, harmóniu. A keď sa približuje ten druhý vedľa neho, on cíti tú jeho vnútornú kľudnosť, tak aj on zniží to napätie. Preto treba pestovať nielen na Vianoce tú trpezlivosť, a všade, a vždy, a v každý deň, a či je to cestujem v autobuse alebo niekde, tá trpezlivosť je to veľmi silná, dobrá vlastnosť.
Na Vianoce to tak ako možno aj viacej človeka ťahá, že vedome teraz budem trpezlivý, pretože cítim, že sú sviatky a práve keď je v tom nastavení, že teraz som trpezlivý, tak on si z toho vie vziať aj do toho roka, že aha, tak čo som preto robil cez tie sviatky, aby som mal trpezlivosť. Tak toto budem trénovať aj ďalších 364 dní, nie len ten jeden deň. A kedy sa trpezlivosť podľa teba mení už na nečinnosť, na pasivitu? No, tedy, keď zas človek môže byť unavený, človek môže byť podráždený, človek môže byť podráždený z iných veciach a on to prenáša tú netrpezlivosť na blízke rodiny a tak. Takže trpezlivosť je to veľmi vlastnosť, čo my stále potrebujem v sebe pestovať. A keď nepestujem, ako netrenírujem a necvičím z vnútornej trpezlivosti, tak vtedy budem dostávať len samých negatívnych, aby povedala, udalosti a ľudí. Hlavne, že ľudia sú tu dôležité. A myslím si, že aj keď sa to tak pomýli v živote človeku, že budem ešte trpezlivá, napríklad s tým mojim alkoholikom, s tým mojim gamblerom, alebo pretože musím do nekonečna odpúšťať a tak si tie hodnoty nedá správne nastavené, že počkaj, ale veď aj ja som rovnako dôležitý človek, ako aj ty si dôležitý človek, tak radšej poďme od seba, neubližujme si, ako buďme v nejakej pasivite, alebo aj v iných situáciách nečakať, že situácia sa sama od seba zmení. Áno, Marianka, ty o tých alkoholikov a ja o tej trpezlivosti ženy, čo je tehotná a musí počkať na svoje krásne babetko 9 mesiacov, takže trpezlivosť treba pestovať aj vtedy. Takže trpezlivosť treba pestovať aj vtedy, keď ideš na vysokú školu a vieš, že tie 7 alebo 5 rokov treba pracovať, byť v tom kolektíve, byť aktívna, takže trpezlivosť môžeme pestovať kedykoľvek a kdekoľvek. Čo na budúce, Marianka, bude u nás? No, keďže na trpezlivosť potrebujeme aj pochopenie pre druhého človeka, tak na budúce si preberieme odpustenie, pretože to ide ruka v ruke s trpezlivosťou. Takže sledujte nás naďalej a zajtra prinesieme takúto tému vianočnú. Teším sa na vás. Pekný deň vám prajeme.